Bratislave, ktorý patrí spoločnosti ovládanej Jánom Čarnogórskym mladším a v ktorom má vlastnícky podiel a jeho manželka, je sprevádzaná záhadným konaním neznámej osoby. Oznam o dražbe zavesený na stojane pred budovou už viackrát záhadne zmizol a práve preto ho strážia muži so špeciálnym výcvikom. Doteraz sa informovali traja záujemcov, môžeme ich označiť len za záujemcov, pretože účastníkom dražby sa stanú až keď zaplatia tú príslušnú časť pred vykonaním dražby. Bude to dražba ako každá iná dražba nehnuteľnosti a predsa jej prípravy sprevádzajú udalosti ako z detektívky. Táto rozsiahla nehnuteľnosť, v ktorej sídli právnická firma Čarnogórsky, je už niekoľko dní označená takýmto reklamným stojanom, na ktorom je zavesená páska s nápisom dražba. Práve tá by sa mala konať už začiatkom novembra. Ak teda ku dňu D nedôjde k zmareniu samotnej dražby. Prečo? Podľa informácií, ktoré získala televízia JOJ, zákonom povinné takéto označenie predmetu dražby už pred tomu niekto viackrát svojvoľne zobral. Zákon je v tomto prípade úplne jednoznačný. Dražobník je povinný najmenej 15 dní pred konaním dražby predmet dražby označiť. Dvaja chlapi, ktorí novú pásku a nové oznámenie aj dnes ráno museli nainštalovať pred predávaný dom, sú zo súkromnej bezpečnostnej služby. Objednala si ich práve spoločnosť, ktorá dražbu vykoná. To, že im niekto označenie dražby zrejme vedome berie preč, zatiaľ políciou neriešia. Ľudia sú tam vyslovene na to, aby dohliadli na to, že to označenie nikto nepoškodí a v prípade, keď niekto potreboval vysvetlenie, tak to vysvetlenie tí ľudia sú poučení poskytnúť. Aj dnes sa počas dňa v dome, v ktorom sídli Čarnogórskeho spoločnosť, nachádzali údajne len samotní zamestnanci. Môžeme potvrdiť, že uvedená nehnuteľnosť bola založená v prospech Poštovej banky. Pokúsili sme sa osloviť aj samotného Jána Čarnogórskeho mladšieho s tým, či vie o prítomnosti tejto SBS-ky pred svojím domom. Po zdvihnutí svojho telefónu sa však ospravedlnil, že má obchodné rokovanie. Kedy by som vám mohol prezvoniť, keby sa dalo? Vyjadrenie sa k samotnej dražbe od pána Čarnogórskeho sa nepodarilo získať ani denníku Nový čas. Rastislav Striško, televízia JOJ.